Viete, kde nájdete takéto jedinečné Haripresso? Presne tu napríklad v Cafe Pointe v Bratislave a aj vo všetkých ostatných prevádzkach Cafe Pointu. Ako jediné vlastne na Slovensku. Tak sa poďme pozrieť. Vo viacerých krajinách, kde sa pestuje káva, sa zároveň pestuje aj cukrová trstina. Takže bolo pre nás veľmi zaujímavé, keď nás oslovil Hurricane s ponukou ich šťav a skúsili sme spolu vytvoriť aj niečo spoločné a to je nápoj, ktorý sme nazvali pracovne Haripresso a je to úžasná zmes kávového espressa a Hurricaneu. Je to osviežujúce, je to zdravé a je to svieže a fantasticky to chutí. Takže ideálny drink na každý letný deň a nielen v lete.